Vysoký tlak a tep z chrbtice. Volám sa Roland Habera a špecializujem sa na bolesti pohybového aparátu, vrátane tetany a migrén. Všetky informácie nájdete na www.masažnaterapia.sk. Prudké zvýšenie tlaku a tepu je udalosť, ktorá samozrejme nie je príjemná a keďže väčšinou nastáva z ničoho nič, tak nemáme to k čomu vzťahnuť a veľmi nás to vydesí. Ja som to zažíval, aj viem, čo to je, keď sem teda klienti prídu a opisujú to. Našťastie aj na nešťastie mám osobnú skúsenosť, ale pokiaľ je to teda chrbtica, netreba sa toho až tak báť, len vlastne čo sa stáva je to, že tým, že je to traumatizujúca udalosť, lebo sedíte napríklad koľko razy a urobíte nejaký pohyb, zabolí vás čosi a zrazu vám vyletí tlak a tep, vy sa toho zláknete a ešte vlastne prilejete oleja do tohto ohňa, a potom už idete naozaj pomaly do panického ataku. No a častá otázka je, že či môže mať vysoký tlak a tep niečo spoločné s chrbticou. No tá odpoveď zase potvrdzuje klinická prax, že áno, dokonca to percento je extrémne vysoké. Čiže pokiaľ nejde o nejakú traumatizujúcu udalosť, čo sa týka vnútorných orgánov, to znamená, neviem, povedzme srdce, infarkt alebo nejaká brušná príhoda od obličkovej kolíky cez žlčníkovú kolíku, alebo ja neviem, zauzlenie čriev, alebo sú potom ešte také samozrejme špecifické poruchy, sú drobné nádory na nádobličkách napríklad, ktoré potom dráždia nádobličky, tie púšťajú adrenalínu a výsledkom je z ničoho nič zdvihnutie tlaku a tepu. Tak vo väčšine prípadov je to chrbtica. A v tejto dobe je to chrbtica naozaj možno v 80-90% prípadov. Naozaj je to takto vysoké percento. Čiže pokiaľ vám z ničoho nič vyletí tlak a tep a máte ho pritom celý život úplne v poriadku, to znamená štandardných 120/80 alebo niekto má trošku nižší 110/70, ono to variuje a zrazu mám tep 200/120, tak samozrejme môže byť za tým chrbtica. Vo väčšine prípadov je to buď vrchná časť hrudnej chrbtice priamo, lebo odtiaľ idú nervy, ktoré mozog používa na zvýšenie aktivity srdca. Je to tzv. Sympatická časť nervového systému. Sympatikus. A pokiaľ je to v bloku, čo v tejto dobe býva, lebo je veľa ohybu, čiže trpí nielen spodná časť krčnej chrbtice, ale vrchná časť hrudnej, budete viacej plátničky vytláčať predmetným spinálnym nervom, a mozog to potom z dlhodobého hľadiska zase vyrieši tým, že vám tam stiahne svaly a zablokuje vám tú vrchnú časť, čo vám zovrie chrbticu a zovrie vám takisto nervy. Zhorší sa ich cievne zásobenie, čiže zhorší sa zásobenie nutrientami a kyslíkom a aj tento drobný výkyv v cievnom zásobení pôsobí na prenos elektrických vzruchov. Čiže štandardne je, myslím, prenosová rýchlosť elektrických vzruchov 200 metrov za sekundu a stačí, že to v prípade týchto extrémne dôležitých nervov klesne o možno 10%. Vymýšľam si, hypotetizujem. Ten mozog dostane informáciu, tie talamické centrá, že čo si sa deje so srdcom, lebo ja som dostal takú informáciu a aby nedošlo povedzme k fibrilácii, tak vlastne hypofýza informuje nádobličky a nádobličky vám pustia veľké množstvo adrenalínu, epinefrínov. No, čo sa stane je to, že vám začne prudko byť srdce, čiže nedôjde k fibrilácii, to je to, čo vidíte v seriáloch, že proste dajte adrenalín a pichneme to rovno do srdca a to srdce nabehne, tak to je toto. Čiže adrenalín vlastne zabezpečí to, že nedôjde problémom s rytmom srdcovým, ale takým sekundárnym negatívnym efektom je zvýšenie tlaku a tepu. Pozor, toto, čo rozprávame, hrubé zjednodušenie, tá situácia, alebo teda tá anatomická, fyziologická logika je trošku zložitejšia. Tieto deje sú vždy kontrolované riadiacimi centrami, je to reflexne takisto kontrolované, čiže nie je to takéto jednoduché, ale hádam to pre pochopenie stačí. A nás sme v praxi vlastne vypozorovali, že ak je nejaký problém, hlavne teda so spodnou časťou krčnej chrbtice a s hornou časťou hrudnej chrbtice, tak teda ľudia majú povedzme zvýšený tlak a tep, prídu sem, im to uvoľníme a vo väčšine prípadov dochádza k úľave, ústupu ťažkosti. Potom záleží od toho, ako dlho bol ten človek v blokovom postavení, lebo ak ste v tom dlho, tak sa na to adaptuje nezávislý nervový systém a on je stále na stráži, čiže on vás bude stále vlastne akože kontrolovať prehnanie a každý jeden pohyb potom už vyhodnocuje ako ohrozovanie, čiže aj v tej rehabilitácii potom dochádza k recidívach. Čiže tým ľuďom sa stále, aj keď absolvujú terapiu,
povedzme sa im stále objavuje prudké zvýšenie tlaku a tepu, ale už to nebýva také intenzívne, alebo to nebýva tak často. Čiže my vieme potom, že je to asociované s chrbticou a potom ďalej na tom pracujeme. Takže tá súvislosť z praxe je zrejmá. Náš zdravotný systém, chvála Bohu, už začína k tomu tak trošku prihliadať. To som sa raz bavil s jednou doktorkou, ktorá robí na kardiologickom urgente v Nemecku, kde naozaj, teda ja som sa opýtal, že či aspoň tam na to prihliadajú, že nemusí to byť vždy infarkt, a ona povedala, že áno, že oni vlastne sa snažia vylúčiť, že je to infarkt, a pokiaľ to nie je infarkt, tak už to indikuje, že zrejme za tým bude chrbtica. Takže aj u nás sa pomaly už na to čo tu roky vykrikujem, to, čo tu roky píšem tých článkov, že proste tu bude súvislosť. Samozrejme nie v 100% prípadoch a nikto vám nezakazuje navštíviť zdravotné zariadenie, pokiaľ sa vám prudko zdvihne tlak a tep. Áno, v prvom rade treba pozrieť, či nejde o nejakú závažnú poruchu systémového charakteru, čiže niečo so srdcom alebo povedzme s vnútornými orgánmi. Ale pokiaľ sa to nepotvrdí, tak potom zrejme to bude chrbtica a je dobré akože na tom popracovať, lebo tá prevalencia tých prípadov v mojej praxi, to je možno 80-90% prípadov. Ľudia sem prídu a mám vysoký tlak a tep a panické ataky a tetániu a neviem čo všetko. A my nakoniec zistíme, že to... A možno to ten človek aj má už, ale vlastne tým spúšťačom je blokovaná chrbtica. A s tým sa dá pekne pracovať.